Na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva 22. júna poslanci zobrali na vedomie výročnú správu neziskovej organizácie Štýbor Mestské centrum sociálnych služieb Skalica za rok 2015. Aký teda bol minulý rok pre túto organizáciu? Činnosti neziskovej organizácie Štýbor Mestské centrum sociálnych služieb sa týkali troch oblastí: azylového bývania a nízkoprahových sociálnych služieb. Poskytovali sme sociálne služby v nocľahárni a v azylovom dome. V týchto zariadeniach sme sociálne služby poskytovali podľa zákona o sociálnych službách. Okrem toho teda, že klienti našli u nás strechu nad hlavou, podmienky na prípravu strávy, bývania. Venovali sa im sociálni pracovníci, ktorých sprevádzajú v sieti inštitúcií, úradov, pomáhajú im pri hľadaní práce, ale tiež pri záujmovej činnosti, pri kultúrnych a spoločenských podujatiach. Čo sa týka nocľahárne, poskytovali sme sociálne služby nocľahu. Čísla a situácia v Skalici sú také, ktoré nás nesmia nechať spokojných. Preto neustále hľadáme nové riešenia, novú sociálnu prácu, aby sme čo najviac ľudí z ulice presvedčili, že u nás im bude lepšie, že sa ich život zmení a tá situácia sa celkovo zlepší. Čo sa týka denného centra, 12. rok funguje Mestské centrum sociálnych služieb. Myslím si, že si našlo svoje miesto u skalických seniorov. Je stále vyhľadávané, tie procedúry sú ponúkané. Mnoho tých podujatí robíme my, nezisková organizácia, ale zároveň v budove Štýbora si žije svoj život množstvo organizácií, ktorých je 10, ktorí tiež vykonávajú svoje akcie a svoje podujatia. V podstate sme išli podľa vopred nejakého stanoveného plánu aktivít tých podujatí, ktoré sa nám podarilo naplniť. Veľkou takou dobrou správou pre nás aj pre skalických seniorov bolo, že v tomto roku, v roku 2016, mesto Skalica pristúpi k rekonštrukcii, výmena okien sa uskutoční aj výmena alebo teda sanácia vonkajšej fasády, takže opäť to prostredie pre tých seniorov bude lepšie, atraktívnejšie a budú sa u nás cítiť lepšie. Rekonštrukcia priestorov už začala a aktuálne je v plnom prúde. O jej priebehu vás budeme informovať v niektorom z ďalších vydaní Skalického magazínu.